Je to ďalší diel série Nemecký zjetý. Začínam novú kapitolu menom Výrazy. Táto kapitola sa skladá z 10 lekcií. Nie sú tu žiadne typy, takže hneď prejdeme na prvú lekciu. Ja. Áno. Nein. Nie. Ja. Áno. Ja. Danke. Ďakujem. Bitte. Prosím. Hallo, Paul. Ahoj, Palo. Tschüss. Ahoj, pri lúčení. Willkommen. Vítaj. Nie. Nein. Áno, prosím. Ja bitte. Ahoj, vítaj. Hallo, willkommen. A posledné. Toto by mohlo byť. Vítaj. Vítaj jeho. Nie, to bude. No teraz mám problém s tureckým prekladom. Dáme, že ahoj. Tschüss. Palo. Paul. Je to tak.